ešte raz mi dovolte všetkých vás srdečne privítať. Musím povedať, že to je prvýkrát, čo Honda robí tlačovú konferenciu v rámci autosalónu. Máme na to niekoľko závažných dôvodov. Rok 2015 je pre nás veľmi špeciálnym rokom. A tu máte možnosť, budete mať možnosť vidieť celá naša modelová škála, ktorú ponúkame a budeme ponúkať na Slovensku, je vynovená alebo nová. Takže sme sa rozhodli nie len do veľkosťou plochy, ale aj zorganizovaní tejto tlačovej konferencie upozorniť, dať na známosť slovenským zákazníkom, že Honda je stále tu a rok 2015 by mal byť rokom Hondy. Ako pán Verbier spomenul, predstavili sme v Ženeve nejaké nové koncepty, nové globálne modely, ale poďme sa bližšie pozrieť k tomu, čo nás čaká na Slovensku v rámci tohoto roka. Viacerí z vás už mali možnosť v februári otestovať novú faceliftovanú Hondu CR-V, kde sme priniesli nový motor so sekvenčným turbom s objemom 1,6 litra, ktorý nahrádza doterajšiu 2.2. Je to motor s výkonom 160 koní, čiže vyšší výkonom ako bola doterajšia 2.2 s rovnakým krútiacim momentom. Prinášame takisto inovatívnu 9-stupňovú automatickú prevodovku v rámci tejto inovácie. Samozrejmosťou je vizuálne občerstvenie tohto modelu v podobe novej prednej masky. Veľmi dôležitá súčasť je informačný zábavný systém Honda Connect, ktorý prichádza v tomto modeli a zároveň prichádza aj v inovovanej Honda Civic, ktorú sme tiež vo februári uviedli alebo predstavili vám novinárom a ktorú od marca ponúkame už zákazníkom na Slovensku. Civic vizuálne prešiel a aktuálne sa výrazne ponáša na svoju takú športovú predlohu, ktorou je Civic Type R. Takisto, ako som spomenul, Honda Connect, informačný zábavný systém s integrovanou navigáciou, rôzne ďalšie bezpečnostné systémy, ktoré Civic posúvajú v rámci triedice zase trochu vyššie. To sú modely, ktoré sme v podstate, môžeme povedať, že sú to máme slovenskú premiéru výstavnú aktuálne v autosalóne, ale zákazníci sa už s týmito modelmi mohli v predchádzajúcich týždňoch stretnúť. Modely, ktoré by sa nemohli stretnúť, ktoré ešte len plánujeme uviesť, poďme si ich predstaviť postupne. Pán Berger spomenul, uvádzame novú Hondu Civic Type R. Civic Type R je výsledkom dlhoročného vývoja. Môžeme povedať, že výsledok stojí za to pohľadaný 2-litrovým turbomotorom s priamým strekovaním dosahuje výkon až 310 koní. Dynamické parametre ako zrýchlenie 5,7 sekundy z 0 na 100 alebo maximálna rýchlosť 270 km za hodinu poradia do úplnej špičky predokoliek. V tejto súvislosti samozrejme musíme spomenúť rekord na severnej slučke v Nürburgringu niečo cez 7 minút 50 sekúnd. Takže Civic Type R prichádza na Slovensko. Prvé kusy zákazníkom dodáme v priebehu druhej polovičky leta, ale už týchto dňov zbierame prvé objednávky. Základná cena, ktorú sme komunikovali v predchádzajúcich dňoch, je 30 990 eur za výbavový stupeň Base. Za príplatok 2500 eur je k dispozícii výbava GT, ktorá okrem iného obsahuje rôzne bezpečnostné systémy v rámci štandardnej výbavy. Keď sa posunieme trošku ďalej, mám nový model HR-V. HR-Včko je modelom, ktorý tento názov svojho času ustanovil triedu malých SUV. V dnešnej dobe dnes prinášame na Slovensku premiéru modelu HR-V, ktorá bude poháňaná dvojicou veľmi živých dynamických motorov, známou 1.6 dieselovou a novým motorom z radu Eurodreams Technology, kde si to objemom 1,5 litra. Nové HR-V oprýva a je vybavené veľmi inovatívnou a zároveň takou špecializovanou platformou, ktorú v
rámci hody používame už niekoľko rokov, kde nádržšími sme na strede. Vďaka tomu a vďaka patentovaným sedadlám Magic Seats je vnútorný priestor naštandardne veľký, naštandardne variabilný. Nové hráčko príde do predaja koncom leta tohto roku. A v rámci Slovenska, slovenská premiéra novej generácie, už tretej generácie obľúbeného rodinného malého vozidla Honda Jazz. Honda Jazz ostáva verná svojim praktickým vlastnostiam a znova použitým magickým sedadlám, neuveriteľnou variabilitou a priestrannosťou interiéru. Príde to do predaja koncom leta tohto roku a bude to mať nový motor za dvojkový technológií s objemom 1,3 litra a s výkonom až 102 koní.